Vypečené. Nie. Denis, čo znamená slovo vypečený? Jak vymastený plech, tak ty mi vysvetli slovo vypečený. Ticho, Andy. Hovna, ty koko do seba. To by si skúsil. Čo Čo znamená slovo vypečený? Akože Ján Pavol II. Dobre. Aha, také polohustné to zamiešali. No spíš to ty kokos. Dobre, Laco, čo si ty zažil zaujímavého? Ja som nepočul jeho. Molocha a... Ale jak v škole, ty Ticho, iba jeden rozpráva. Andy, iba jeden. A tam. Andy, tam. Hej, Etická výchova. jedte na to iba jeden rozpráva. Kto si rozpamätá. No čo si zažil? Dobre, okno. Stane. Potom nožík. Sporák na grill. Potom moloch a to všetko. Vysvetli pojem moloch. Moloch. Ja viem, čo je náš moloch. Ticho, rozpráva iba jeden. Ty si aký debil! Vysvetli, čo je pojem moloch. Moloch, to má svoj debilný hlas. Ticho, Ježiš, držte hubu iba jeden Bolo to nahrávalo, meno proste. To natáča. Nikolás. Vyjevali kokoty na láska. Nikolás. To bude halus. Zmrť karedity. Ticho! Ako si sme to nepočuli, dobre, no ďalej. No, dobre, prezývka. Sebo, čo si ty zažil zaujímavého? My sme boli v Kerberuse, na Nezmysle a na Molochovi. Potom sme boli vypečení aj v piatok, aj v sobotu, aj v nedelu, aj v pondelok. Dobre, takže tak som to pochopil, že bol si vypečený, lebo to nemalo zmysel? Ne, ty si aký kokot. To čo si započil, ty si úplne jebnutý, čo nemalo zmysel. Ty si povedal, bolo to nezmysel a bol som vypečený. Bol Tak som vysvetľuj. naozaj nezmysel je kritika plexo. Dobre, stačí. Peťo, čo si ty zažil zaujímavého? Kritika, či nezmysel, molocha, bol som vypečený. Potom stahovačka. Strašný odjebák. Stan, tak ne. Najprv sme pili nepa od toho, jak si nosil druhú flašu. Je zlato, ty kokot. To si divá v škole. A ja ináč. A To je etická výchova, akože. potom som Ty ďalej nevieš, že ty si učiteľ. prehodil som sa. Ja ti najdu, že tam si není učiteľ. Ale tam si všetko od toho momentu, jak sme teba berali stať a strašne sme sa spiali. Potom sme aj tam vorvania. Vysvetli slovo pojem vorvaň. Ne. Bola blondína? Veleryba. Aha. Áno. Ne. Vorvaň nebol blondína, dobré. Andrej. Ale nemyslíme tu Vorvan. Jaký, počkaj. Ty ju nemyslia. Aha, dobre, počkaj. Ona bola tu... Koho myslíte vorvaň? Ja neviem, jak sa. Takú jednu babu, ona bola spána. Máte ho vôbec? Dobre, teba vynikala. O čo si zahájil cigaretu? Není nič. Dobre! Není nič. Ani tu? Ne. Ideme ďalej. Začíname od prvého. Takže, ďalšia otázka, ktorú chcel vedieť, čo by som chcel vedieť, bolo také, že každý mi teraz vysvetlí pojem, čo je čalamáda. Čalamáda, však to sa robí jak zavaranínové uhorky. To sa Výborne. dáva do hetých. Výborne. Láco, vysvetli, ale nemôžeš opakovať po ňom. Vysvetli. Ale že máme nám povedať, čo to je. Inými slovami to musíš povedať. No? To je tá nádoba. Čo je to? Proste vlastnými slovami. Nemôžeš Áno, povedať. dobre, dal nádobu. Sebo, čo je čalamáda? Nemôžeš To je povedať. nálev, do čoho sa dávajú uhorky. Výborne. Peťo, čo je čalamáda? Nemôžeš po nich opakovať. Ja by som povedal, že to je torta. Neviem prečo. Čalamáda, to je ona Jeden rozpráva. taká, jak šalát. Skoro, len tam je Čo tu robíš? kapusta tak veci. Výborne. Ideme na ďalšiu otázku. Idem ja prvý. Dobre. Ja som tu, ja som sa premiestnil. Ja idem druhý. No. Ne, Takže, ja som bol aj teraz. teraz by som Ne, chcel... Láco ide druhý. Nie.
Teraz by som chcel vedieť pojem. Dobre, teraz sa nezaoberaj paličkou. Teraz by som chcel vedieť pojem. Čo znamená slovo dôchodek? Dôchodok, ne? No, vysvetli. Však starí ľudia, keď majú nad 50 rokov, na 63, ne? 63, tak idú do To dôchodku. je jedno. Čo znamená dôchodok? Najmenej. Môžem? Stočné vodné. Dobre, hovor ty a neopakuj po ňom. Vodné stočné, to je jaká dobrá vec, to poznajú politici. Dobre, ja sa pýtam na dôchodek. Jaj, no, dôchodek je dôchodok, to ľudia, keď majú tuším, ale na 55, tak Ne, to je. 63, No, keď majú, dobre, neviem, Už je nech som jeden. si istý, dobre, Rozpráva jeden. Ale počkaj, Rozprávaj do piču. Ja ťa pichnem, ticho, pilier, Či pilier. bez piču, To sú noci. bez piču. Toto už má. No, počúvaj. Dôchodok je dôchodok, to keď majú nad niekoľko rokov, tí starí kokosy majú odpracované hodiny, tak dostávajú dôchodok, ktorý si tam nasporili. Dobre, Láco, čo je dôchodek vlastnými slovami? Nemôžeš opakovať. Taliani majú jaké veľké má babka, za to Úplne zarába na to, už len na to zarába. Ty nenatáčaj, prečo to natáčaš? Už dobre bol. Potom sa na to budete spiať. Ale vy máte. Dobre. No dávaj, ty kuchila. On to má vysvetliť. To sú staršie ľudia, ktorí dosiahli svoj vek a už majú odpracované tie Ty si svoje jaký roky, kokot. tak dostanú proste oddych, že si môžu oddychovať. Výborne! Zatiaľ najlepšiu odpoveď má Láco. No, čo je dôchodek? Čo je dôchodek? Ja, jebsko. Komunikuj so mňou. Tak ja s tebou komunikujem. Komunikujem. Keď si čo? Ne, to nemôžem takto rozumieť. Keď ju lopeta. Sa stávaš starým človekom, ne, tak dostávaš peniaze, na ktoré si vlastne počas svojho života, keď si pracoval, si odrábal hodiny, ne, tak dostávaš to ako mesačný nejaký príjem, furt taký istý. Asi, možno to má ešte nejaký iný význam, to neviem. Dobre. Takže, teraz by som chcel vedieť ďalší pojem. Čo znamená ocas? Čo znamená To ocas? je chvost, ne ty kokos. Však aj Dobre. ľudia majú chvost. Dobre. Ale Láco, vážne, keď je čo znamená keď je ocas? plod, embryo. Končatina Vážne. ale myslím tá záda. Aj tak sa dá povedať. Vidíš, ľudia majú chvost. Sebo, čo znamená pojem ocas? To je chvost, ty kokos prostý. To už povedal Denis, inými A čo slovami. ťa povedal? Čo je výčinok z chrbtice, stala sa z niekoľka tých väčších stav. Dobre, to stačí výborne. Spojenými veľkými patničkami, aby bol ten chvost pevný. Dobre. Viete, čo je ocas? A je v ňom veľká žila, to keď mu odjebeš. To je tá istá otázka, nemôžete opakovať. Altrep 4. Ďalšia otázka, a to je moja posledná. Čo si po tomto rozhovore o sebe myslíte? Dobrú vec myslíš. Toto si myslíte úplne jebnutý! Jeden sa tu až rozplakal. Vy ste úplne jebnutí, keď odpovedáte na takéto otázky. Neboj sa však, ale pozrime si to. Dobre. Blbý.